Kto ostrihal Zemegulu do hola? Je to jedna pieseň. No, nové... Preto sa pýtam, je to nové CD? Alebo CD, alebo kazeta, alebo album sa tomu nadáva. A ešte keď si bol horší, poviem ti nosič. Kto ostrihal Zemegulu do hola je nová pesnička. Je to pieseň o tom, že v súčasnosti je všetko také agresívne. Nosí sa agresivita, drzosť a to je vlastne taká, taká recesistická pesnička o tom. Čiže nemá to nejaké, také, nejaké ďalšie významy okrem tej recesie? Alebo nie, len ten význam, čo som povedal. Kto by tu hovoval bránisko? Tak nejaké. Tak ale nie je to o tom, čo žijeme. Dobre, Peťo, ty si sa rozhodol po dlhšom čase opäť urobiť svoje vlastné profilové CDčko, profilový nosič. A keď robíš profilové CDčka, sa tomu zvyklo hovoriť a nadávať. A máš nejaké, nejakú takú predstavu, s ktorou pristupuješ ku tvorbe textov, ku tvorbe pesniček, že tak teraz chcem, aby to bolo takto. Bude to veľa reggae, alebo ja neviem, vieš, povieš si dopredu, že takto pozri to sa, ja viem písať len jedným spôsobom pesničky, teda mám svoj rukopis. Ale dosť rozmanitým, ako tak sledujem. Áno, ale koniec koncov je to len nadevský rukopis, takže ja píšem tak, aby sa to mojim skalným fanúšikom páčilo. Kto moju muziku nemá rád, tak sa mu to aj tak nebude páčiť. Čiže si zastancom hesla, že tí, čo ma nemajú radi, keď zmením muziku, tak ma aj tak nebudú mať radi, alebo ako? Áno, no tak ja si myslím, že spevák v mojej pozície, v štádiu nejakej kariéry, má svoje stabilné publikum a mal by predovšetkým pre nich písať, takže takisto aj pesničky, ktoré tam nájde ako Bosorkine slzy, z tých starších a tých 12 nových, tak to sú v mojom rukopise. Možno by som povedal o tomto CDčku, že je robené do takého zvuku 70-tych rokov, je výsostne gitarové, gitarový album to je. No a texty sú, by som povedal, recesisticko-pravdivé, niektoré sú dokonca až smutné, ale v každom prípade by som povedal, že je to taká nadevská doska, ktorá má taký ten punc gitarový, sú tak aj mixované tie, ono, je to na ten štýl 70 roky. Tak výborné, takže pre našich krajanov z juhu je to nať doska. Ja, ale niekoho mám určite na telefóne, takže kto sa nám dovolal? Čau Rišo. Čau Rišo, odkiaľ voláš? Hlohovca. Z Hlohovca. Takže otázka na Peťa Naďa a jeho nové CDčko, ktoré držím práve v rukách. No, že ktorý z jeho doterajších albumov bol taký najbližší hudobne? Práve tento, 99 W, alebo 99 W. No, no, tých W. Však ukáž na kameru. Takto, no dobre. Na čo som to donesol? Aby sme to počuli, aby si o tom hovoril, čo ukazovať budeme. Pretože asi mi všetci muzikanti, ktorí skladajú, dajú zapravdu, že keď sa človek s niečím babre a je to najnovšie, tak mu to najviac leží na srdci. Takže tie najnovšie pesničky vždy sú mi najbližšie. Babral som sa s tým autorsky vyše 3 rokov. No a s Peťom Fambaverom, ktorý tam je tiež autorom jednej pesničky, sme ho robili v podstate od januára. No, pripravili aranžersky a samozrejme hlavne Peter. No a s Mišom Kovalčíkom gitary sme robili spolu aj s Peťom Fambaverom. No a vokály Zuzka Kvašejová, Brigita Selidová, ako vždy. No, ty si odpovedal na tú moju ďalšiu otázku, ale ešte sa vrátime k našemu divákovi. Si tam ešte? Áno. Spokojný s odpovedou? Áno. No, Peťo, určite nechaj na seba kontakt, pretože Peter ti určite podpíše toto CDčko, ktoré teraz tu držím v ruke a bude ti venovaný. Takže pozdravujeme do Hlohovca. Peťo, ty si už spomenul svojich spolupracovníkov. Veľmi dobre viem, ale možno to nevedia ostatní naši diváci, že Peter Fambauer je človek, ktorý s tebou už súputníči x rokov, fakt sa to dá tak povedať. Teraz si pribral ešte Miša Kovalčíka. Ja som pribral, nie. Ne, pribral si Miša Kovalčíka. máš dojem, že to ďalšie CDčko, ktoré budeš robiť, bude symfonické, alebo bude... Tak ja na to nemám to, ty skôr robíš muzikály, ty máš na to bunky, ale ja si myslím, že ja som pesničkár. Ja som pesničkár. Čiže vrátil si sa k tomu, čo si mal vždycky najradšej? Áno. Ku gitarovej muzike, pretože teda ja som nikdy dance floor nerobil, ale dosť ma mrzí, že tu bola scéna zaprataná proste tými verklikovými dance floorymi. Nie, ja dance floor mi nie je sympatický, ale house music áno, napríklad houseová hudba, to je taká tvrdšia muzika, dokonca Prodigy mne sa páči, čo už je za houseom ešte ďalej.
ale gitarová muzika to je niečo iné, tam je srdce, tam je ozaj, lebo na gitaru nemôže hrať každý, na gitaru, aby vedel niekto hrať, musí byť bohém a musí byť trošku s prepáčením umelec. Vieš čo, počkaj, spalil si už niekedy babu tak, že si hral na gitaru? No to bolo hneď môj prvý úlovok, v 15, keď som mal gitaru, a ešte som na ňu nevedel hrať a už som mal frajerku. To je, vieš to, keď vyťažím gitaru, to má taký magnetizmus, vieš. A tak čo ti budem hovoriť? Dobre, máme niekoho, prestrihneme. Na linke prestrihneme to teraz. Haló, kto sa k nám dovolal? Ahoj, ty Zuzka z Humeného. Čau, Zuzka z Humeného. Vieš si predstaviť, že by ťa nejaký chalán zbalil na gitaru? Nie. Rozladenú? Nie. Nie? V Humenom majú zlých gitaristov. No dobre, tak otázka na Peťa. Takže, všimla som si, že v posledných rokoch sa zmenil tvoj imidž. Kto ti ho zmenil? A kto ti ho robí? Naopak, ja som sa vrátil k starému imidžu. Ja som, keď som začínal s pesničkou Profesor Indigo, tak som mal takýto účes, jak mám teraz. A potom som začal nosiť dlhé vlasy, dlhé roky. No a potom, keď prišla platňa 008, kde je Waikiki Raga, tak som sa proste ostrihal. Zatiaľ to baby mi dajú, baby a Ľubo Horňák mi dajú zapravdu, že starať sa o dlhé vlasy je strašný problém. Takže jednoduchého dôvodu. A vrátil som sa k tejto muzike, lebo mi je taká blízka. A ja vždy trošku sa snažím byť súčasný. A ja som strašne rád, že sa vrátila gitarová muzika. Že sú dnes kapely ako Oasis, alebo že je Sheryl Crow a tak ďalej, že ozaj je to o hudbe, nie o automatoch. No, dobre. Máme tam ešte diváčku? Áno, tu si tam. Dobre, posielame ti takúto, samozrejme aj CDčko, Peťove, ti pribalíme k tomu, ale je tu dlhá jízda, jedna videokazeta, ktorá je určená tebe, do Humenného. Ďakujem. Peťo, posledných 30 sekúnd, no to už akože prešlo, ale... Dovidenia. Dovidenia, počkaj. Aha. Kde ťa budú môcť ľudia vidieť naživo, ako to vyzerá s koncertami? Naživo, no dúfam, že ešte budem chvíľu žiť. Takže koncerty tohto roku nie, možno snad na budúci rok by som mal chuť urobiť takú šnúru Unplugged koncertov s ľuďmi, s ktorými spolupracujem, ktorí sme už tu spomínali. A snaď ma budú počuť, lebo na budúci týždeň idem po rádiách, takú promotion šnúru po slovenských. No a týždeň na to zase v Čechách to isté, takže čaká ma strašne veľa roboty.